Čo je Google Analytics a ako funguje? Vitajte, Pavlo Viatkin som tu. Dnes sa porozprávame o mimoriadne dôležitej veci pre každú web stránku, o jej analytike. Pre majiteľov malých firiem totiž nie je dôležité len to, že majú web, ale aj to, aby rozumeli, ako s ním návštevníci pracujú. A práve tu prichádza na pomoc Google Analytics, bezplatný nástroj od Google, ktorý umožňuje analyzovať správanie používateľov, merať efektívnosť marketingových kanálov a príjmať premyslenie biznisové rozhodnutia. Teraz vám ukážem, ako si nastaviť Google Analytics a ako využiť jeho možnosti na rozvoj vášho podnikania. Pozrieme sa na kľúčové metriky, typické chyby a poskytnem vám praktické rady na efektívnu analýzu vášho webu. Google Analytics je bezplatný nástroj od Google, ktorý slúži na sledovanie návštevnosti web stránok. Google Analytics pomáha pochopiť, kto navštevuje váš web, odkiaľ návštevníci prichádzajú, aké stránky si pozerajú, ako dlho na nich zostávajú a čo na stránke robia. Potom, ako sa na stránku vloží špeciálny sledovací kód, systém automaticky začne zhromažďovať informácie o každom návštevníkovi. Tieto dáta sa zobrazujú vo forme prehľadov, grafov a tabuliek, ktoré sú prístupne vo vašom účte. Google Analytics pomáha odhaliť silné a slabé stránky webu, zistiť, ktorá reklama funguje a ktorá nie a lepšie porozumieť cieľovej skupine, z akých regiónov pochádza, aké zariadenia používa, koľko má rokov a podobne. Ako nastaviť Google Analytics? Nastavenie Google Analytics je jednoduchý proces a nezaberie veľa času, aj keď nemáte technické skúsenosti. Najskôr si treba vytvoriť účet v Google Analytics pomocou svojho Google účtu. Potom pridáte svoju stránku ako nový zdroj údajov a získajte unikátny sledovací kód. Tento kód je potrebné vložiť do všetkých stránok vášho webu. Najpohodlnejší spôsob je cez Google Tag Manager, ale dá sa pridať aj ručne do HTML kódu. Nezabudnite si overiť, či kód funguje. Na to slúži nástroj na testovanie priamo v účte. Pre plnohodnotné fungovanie analytiky je dobre nastaviť základné parametre, zvoliť časové pásmo a menu, prepojiť Google Search Console a Google Ads, ak ich používate, a definovať ciele alebo udalosti, ktoré chcete sledovať. Krátky kontrolný zoznam nastavenia. Vytvorte účet Google Analytics, pridajte web a vytvorte tok údajov, vložte sledovací kód cez Tag Manager alebo ručne, overte, že sa údaje zbierajú, nastavte konverzie a prepojte ďalšie Google služby. Po tomto kroku systém začne zhromadzovať dáta a už na druhý deň môžete v prehľadoch vidieť prvé údaje. Základné metriky, ktoré sa oplatí sledovať. Aby ste z Google Analytics mali skutočný úžitok, je dôležité vedieť, ktoré ukazovatele sa oplatí analyzovať. Hlavný ukazovateľ je počet používateľov, teda koľko unikátnych návštevníkov navštívilo stránku za určité obdobie. Tento údaj vám napovie, aký je celkový záujem o váš web. Ďalej si všimajte relácie, teda všetky návštevy vrátane opakovaných. Porovnaním používateľov a relácií môžete zistiť, či sa ľudia na vašu stránku vracajú. Je tiež dôležité vedieť, odkiaľ návštevníci prichádzajú. To sú zdroje návštevnosti, napríklad vyhľadávače, sociálne siete, e-mailové kampáne alebo priame návštevy. Takto viete vyhodnotiť, ktoré kanály fungujú najlepšie. Miera odchodov a bounce rate ukazuje, koľko ľudí opustilo web po zhľadnutí len jednej stránky. Ak je to číslo vysoké, oplatí sa skontrolovať kvalitu obsahu alebo rýchlosť načítania stránky. Dĺžka pobytu na webe a počet stránok, ktoré si používateľ pozrie počas jednej relácie, vám ukážu, nakoľko je váš web zaujímavý. Dôležité je tiež nastaviť a sledovať konverzie, teda cieľové akcie, ktoré sú pre vaše podnikanie podstatné. Môže ísť o odoslanie formulára, nákup, prihlásenie na odber alebo stiahnutie súboru. Analytika vám ukáže, ktoré stránky alebo zdroje návštevnosti prinášajú najviac takýchto akcií a vy sa na ne môžete sústrediť. Oplatí sa sledovať aj to, z akých zariadení ľudia prichádzajú. Napríklad, ak väčšina návštevnosti pochádza z mobilov, stránka musí byť dôležite prispôsobená pre smartfóny. Pri skúmaní zdrojov návštevnosti vidíte, koľko používateľov prichádza z Google, sociálnych sietí, e-mailov alebo z reklamy. To vám umožňuje vyhodnotiť účinnosť každého marketingového kanála a zamerať sa na tie, ktoré prinášajú najlepšie výsledky. Základné otázky, ktoré sa oplatí pravidelne analyzovať. Ktoré stránky webu sú najnavštevovanejšie, koľko času trávia ľudí na stránke, odkiaľ prichádzajú,
aké akcie robia, vyplňujú formuláre, nakupujú, aké zariadenia používajú. Meranie účinnosti reklamy a SEO. Jednou z najpraktickejších výhod v Google Analytics je možnosť presne vyhodnotiť, ako funguje vaša reklama a SEO. Už netipujete, čo a asi funguje, ale máte konkrétne čísla, ktoré ukazujú výsledky. Pri analýze platených kampaní je dôležité používať UTM značky, špeciálne parametre, ktoré sa pridávajú do odkazov a umožňujú rozlíšiť návštevnosť z rôznych zdrojov. Google Ads, Facebook, e-mailové kampáne a pod. V prehľadoch Google Analytics sa tieto značky zobrazujú a vy tak uvidíte, koľko návštev prišlo z konkrétnej kampane, koľko ľudí spravilo cieľovú akciu a aká bola cena za získanie jedného klienta. SEO aktivita. V sekcii zdrojov návštevnosti vidíte, koľko ľudí prichádza z organického vyhľadávania. Ak prepojíte Google Search Console, získate ešte presnejšie dáta, napríklad aké vyhľadávacie frázy ľudí privádzajú na váš web, na ktoré stránky vstupujú, ako prvé a akú máte pozíciu vo výsledkoch vyhľadávania. Najčastejšie chyby v Google Analytics. Jednou z najčastejších chýb je chýbajúce nastavenie cieľov alebo udalosti. Bez nich neviete sledovať, či návštevníci robia, čo chcete, či posielajú dopyty, nakupujú alebo sa prihlasujú na odber. V takom prípade analytika síce ukazuje návštevnosť, ale neviete, čo vám táto návštevnosť prináša. Ignorovanie zdrojov návštevnosti alebo ich nesprávne rozpoznávanie je ďalšia chyba. Napríklad, ak nepoužívate UTM značky, všetká platená návštevnosť z Facebooku alebo e-mailových kampaní môže skončiť v sekcii priama návšteva a vy nebudete vedieť, čo vlastne fungovalo. To sťažuje vyhodnocovanie účinnosti reklám. Mnoho webov má nesprávne vložený alebo duplikovaný sledovací kód, čo vedie k nepresným alebo zdvojeným údajom. Toto je časté najmä pri manuálnom vkladaní kódu bez použitia Google Tag Managera. Ďalšou vážnou chybou je úplne vynechanie segmentácie. Ak analyzujete všetkých návštevníkov ako jeden celok, je ťažké pochopiť rozdiel medzi novými používateľmi a vracajúcimi sa zákazníkmi, alebo medzi mobilnými a desktopovými návštevami. Google Analytics je nenahraditeľný nástroj pre každý malý biznes, ktorý chce rásť v online priestore. Pomáha vám merať účinnosť reklamy, vyhodnocovať výsledky SEO, sledovať cieľové akcie a robiť rozhodnutia, ktoré majú skutočný dopad na váš zisk.